9939 je SMS číslo a my si musíme overiť, dokoľko vie vlastne Jan Durovčík rátať. Mne sa to nezdá. Mne sa tá štyrka také maximum zatiaľ u ňoho. No, ja si myslím, že ešte sa môžeme nechať prekvapiť, pretože dva páry čakajú a možno aj on bude sám prekvapený. Ja ale môžem povedať, že Martin Konrád s Ivanou Surovcovou aj Rado Židek so Silviou Kadnárovou nás ešte čakajú. To znamená posledná rumba, posledný quick step dnešného večera. Dajme si ešte quick step. Dobre, tak vidíme sa po prestávke. To je aký jednoduchý tanec, toto však. Cítim sa trošku ako žrebec pri tom. Takže ja mám hovoriť teraz, no. Tak, dobrý večer, hovoríš ty. Dobre asi. A ja len uvediem, že Martin Konrád, Ivana Surovcová. Ako, tak to sú prvé reakcie. Strašne sa mi... Zase moderátorku mi šetríte. Viete čo... Silvia, to asi pre teba aj. Ja mám príčesky, to nie je len tak. Ale nemáš. Mám. Áno, mám príčesky. Aby si nemala aj titulku. Dobre, poďme sa teraz... Radko, kto sú títo ľudia a prečo sú tu? Priatelia, z Piešťan, Aha. wakeboardová partička, takže snowboardová. Zdravím všetkých, čaute. Veľmi nás teší. No, a čo tam? To je, ne? Máš takých milých, tichých kamarátov. Poďme teraz ale k tvojmu výkonu. Už kamaráti sú super, ďakujeme za podporu. A ty si vrával hneď v závere, že sa ti veľmi, veľmi šmíkalo. A to niečo aj ovplyvnilo? Tak ste to videli. Čo? To bol najhorší quickstep asi. Preto sme si to dali na záver, áno. Ja som si sa pobavili, že to ide, nie? Nie, ja si myslím, že tam boli náznaky určite toho, že to vieš, len sa ti teraz možno trošku šmíkalo. Ale ja som to napríklad nevidela. Silvia, ty ako časť profička, ty to ako hodnotíš? No tak to bol asi nás najhorší pístop, čo sme doteraz zatancovali. Blahoželáme, veľký potlesk. Dík. Ale celkom veselý. Myslím, že náznaky niečoho pozitívneho zbadala aj porota. Áno. Áno? Rada. Nie, no tak do quickstepu patria aj tie šmiky. Mali by byť vedomé. A teda ja musím rozhodne povedať, že Rado je tu jeden z mála, teda, ktorí majú ako prirodzený dar pohybu, prirodzenú tanečnosť v sebe, radosť z pohybu. Mne sa to páčilo. Samozrejme, že tam boli chyby, ale ja ho chcem vidieť ešte tancovať. A to sa mi nestáva často. Ďakujem, Zuzka. Pokračujeme? Mám ja. No tak. A zase nám potom povedia, že... Ale nech nám povedia, čo chcú. Lebo mne sa to tiež veľmi páčilo, aj keď to bol jeden možno z nevydarených quickstepov, tak napriek tomu si myslím, že to bol dnes jeden z najlepších. Ja mám rada odvahu do pohybu a aj keď sa šmíka, ja stále hovorím radšej 3-krát spadnúť, ako celý čas nudiť. A to sa fakt vydarilo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. To bolo jak na hodačke, naozaj tam boli pasáže, ktoré boli vynikajúce. I keď ten tvoj zvláštny postoj na začiatku, pavúk krížený s americkým reperom, možno do encyklopédie vojde, ale škoda, že musím dať bodovú zrážku, lebo inak to bol veľmi dobrý a ťažký quickstep, ale škoda, že samozrejme niektoré veci z toho nevyšli. A posledná vec, aby som poprosil produkciu, nemôžu všetci tí fanúšikovia a skupiny chodiť inde ako ku mne? Aj z druhej strany by mohli chodiť. Stále prídu sem, proste. A ja napriek všetkému, ak má Andrejka titul Lady Quickstep, tak pánovi Žitkovi kráľovna určite udelila titul Lord Quickstepu. Sir Radoslav. Áno, Sir Radoslav. Síce Jano má pravdu, v tom fraku
tom fraku bol trošku taký hrboidný a možno aj s prehreškami, darmo vy dve tu cikáte vazelínu. Boli tam prehrešky, áno, ale máte pravdu, pán Žídek, on aj tie chyby robí radostne. Áno. No, proste nemalo to ani jeden kladný zápor. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Tlieskate tanečnému páru, ktorý dnes tancoval ako posledný. A ja si dovolím tvrdiť, že za veľkého potlesku do zákulisia odchádzajú Rado Židek a Silvia Kadnárová.